Gratulujem, doktor, docent, nenahraditeľný, z Boží vôle kráľ. Ďakujem, Valika. Čo robíte večer? Strážim deti. Ríško, ty si zachránil to malé, ty si neskutočný, fakt. Áno, viem, viem, ďakujem si, zlatá, že mi to nezabúdaš pripomínať. Adamko. Richarde. How are you today? No, tak čo ti poviem, zachránil som pol sveta a den bodum dál. Chceš prísť večer na party? Máš národky? Čo si mi kúpil? Mal som včera, ale nevyšla oslava, tak robíme repete. No, tak to je úplne super, tak ty beztrestne pozývaš ľudí bez môjho vedomia do môjho bytu. Ľudí? No moment. Máš niečo proti mne vo svojom byte? Nič, lenže si to všetko ráno po sebe upracete. Upraceme, kamoško, ty tam nebudeš? No skús ma vyhodiť zo žúrky v mojom byte. Vicky, nechceš prísť aj večernú oslavu? Možno prídeš na iné myšlienky. Prepáč, ja tak nemám náladu oslavovať. Nemusíš byť veselá, môžeš byť pokojne smutná. Áno! Jeho vek, to sa neoslavuje, prosím ťa, to sa vyslovene oplakáva. Idete aj vy, Noel, Repča, Dáša, čo? Na Adamovú pohreb party? Ja som za. Ja som nežurovala ani nepamätám. No, poprosím ešte minimálne 10. Tak večer! Dobre, tak si natrénujeme pohyby. Tak trošku ťa zabudli pozvať, ne? Ale nie. Ríško, počkaj. Ríško. No? Ja len, že čo ja? Môžem ísť s vami, alebo? Majka, no, vieš, ja som ti to vlastne chcel povedať už dnes. Čo? Len som nevedel, že tu bude taký frmol, vieš. A čo operácia, hen to tamto. Nič, vôbec nič. Lenže vlastne my vôbec nie sme kompatibilní. Akože nie sme kompatibilní? A s kým si kompatibilný? S tými starými? Akože s Dášou, s Rebekou, s Adrianou, alebo? Nie. S nikým, chápeš? Ja potrebujem byť sám, rozumieš? Voľný, ako vietor. Chápeš? Ale to si musela vedieť, či? Ty si neskutočný. To je strašný, baby. Poslal ťa k vode, čo? Ale no tak, taký ako on, taký sa nemenia, to sa dalo čakať. Á, takže zase večer žúrka? Tento život je fakt náročný. Ale to nie je povinnosť tam ísť, nie? No je, zomrel niekto. Nie, chvála Bohu, nie. Brana, berieme dnes majú s nami do kina. Dobre, no ja som free, môžeme? Ale môžem ísť s vami aj ja? V štvorke som ešte nebol, pekne. A kde pôjdete? Na ľadové kráľovstvo? V hlavnej úlohe Greta Blanárová? Vy aj tú Elzu strčíte do anusu. Ale nechaj Gretu. Greta je... Aká čo? Je? Aká? Čo? Aká som? Sledujte. Čo?